Chystáte sa randiť alebo randíte s rybami? Tak tu je zo pár vecí, ktoré by ste mali vedieť predtým, ako sa s nimi zapletiete. Pripravení? Poďme na to. Poprvé, vedia čítať energiu. Rybám neklamte, oni vedia veci. Pre Boha, tá ženská je jasnovidka. Ryby žijú život podľa energie. Pozrú sa na vás a prečítajú vás ako knihu. Za druhé, rady sa zabávajú. Inými slovami, vedia sa poriadne odviazať. Sú to ľudia, ktorí vydržia naozaj veľa. Najmä s ľuďmi, ktorých ľúbia a o ktorých vedia, že sa o nich postarajú. Barman, ešte jedno kolo. Ryby sú pri výbere spoločnosti na party veľmi vyberavé. Neradi žurujú s ľuďmi, ktorí stále niečo komentujú. A viete prečo? Číslo 3. Nemajú radi odsudzujúcich ľudí. Ryby žijú daným momentom. A keď si užívajú, nechcú, aby ste ich súdili alebo ohovárali. Ryby žijú život podľa vlastných pravidiel. Po štvrté, splní ti všetky tvoje túžby. Ak sa ti podarí uloviť človeka v znamení ryby, ulovil si skôr zlatú rybku. Splní ti všetky tvoje túžby. Láska, chcela by som nejakú erotickú pomôcku z kondom shopu. Iba jednu? No, čím viac, tým lepšie. No máš to mať. Nech sa páči, láska. Ďakujem, láska. A teraz sa poď so mnou trošku pohrať. Idem. Počkaj. Zľavový kód buco 10 na kondom shope môžete využiť aj vy. Poďme na to. Po piate, sú poriadne divoké. Ako ste mohli vidieť, ryby sa milujú hrať. Sú otvorené skúšaniu novým veciam a novým praktikám. Ak majú vedľa seba tú správnu osobu, ich perverzita stupne na najvyššiu úroveň. Po šieste, budú plakať pri levom kráľovi. Ryby sú veľmi citlivé a empatické. Je jedno, koľkokrát videli scénku, kde zomrie Mufasa, budú plakať za každým. Vstávej, Mufaso. No tak vstávej. Musíme domov. Jediná scénka, pri ktorej sa budú pri tomto filme usmievať, je keď Simba zabije Skara. Tu máš. Ty špina hajzel. Po siedme, budú tvojim oporným bodom. Ryby sú ľudia, ktorí sa milujú starať o ľudí, ktorých milujú. A tiež sú to ľudia, na ktorých sa môžeš vždy spoľahnúť. Potrebuješ s niečím poradiť? Chod za rybami. Potrebuješ, aby ti postrážili psa? Chod za rybami. Potrebuješ nadávať na tú hnusnú štetku, s ktorou práve teraz chodí tvoj ex? Prines víno a chod za rybami. Nikdy nezabudnite na víno. Po 8. Ich najväčšou záľubou je kontrolovanie. Láska, kde si? Prečo mi už 5 minút neodpisuješ? Zas si s tou sukou. Žiarlenie je pre nich prejavom lásky. Ich životným motom je nežiarliš, nemiluješ. Po 9. Milujú filozofické debaty. Rozprávať sa s rybami je vždy zážitok. Stále prinesú nejakú novú myšlienku, na ktorou sa budete musieť zamyslieť aj vy. Ich pohľad na život je úžasný. Aj keď niekedy vklznú do depresívnych myšlienok, ich vnútorná sila ich znova postaví na nohy. Sviečky, dobré víno, hlboké rozhovory sú to, s čím u nich určite zabodujete. Po 10. Potešujte ich darčekmi. Ryby milujú, keď na nich myslíte len tak. Nemusia to byť veľké a drahé dary, ale poteší ich, keď vedia, že ste na nich mysleli. A vedia sa za to aj poriadne odvďačiť. Ďakujem ti, láska. Ty si úžasný. Dnes večer zažiješ to, čo si ešte nikdy nezažil. Sú to posteloví diabli. A to je všetko, čo potrebujete vedieť predtým, ako sa s rybami zapletete. Tak čo, trúfate si? Držím vám palce.